Zatiaľ neočakávame, že by vojna v Iráne a s tým spojený rast cien energií mohli prerásť do tak masívnej krízy, ako bola covidová alebo pred 15 rokmi globálna finančná kríza. Ale z týchto veľkých kríz každá zvýšila zadlženie Slovenska o 10 až 15 percentuálnych bodov a v dobrých časoch, ktoré nasledovali, sme sa pri najlepšom vedeli vrátiť asi o polovicu toho zhoršenia, čiže každá ďalšia kríza nás zastihne v horšej a horšej situácii a momentálne už nemáme kapacitu, aby sme sa vedeli vysporiadať s ďalším takým veľkým šokom bez toho, aby to malo naozaj mimoriadne vážny dopad na našu ekonomiku. Alebo inak povedané, už náš štát nebude mať tú silu, aby pomohol občanom a podnikom v ďalšej kríze. Naopak, skôr to môže byť tak, že štát bude musieť rázne konsolidovať práve počas nejakej budúcej krízy a to bude mať ešte hlbší dopad na životnú úroveň.